Ja sa na to takto nadhľadu pozerám, aj na to, čo tu bolo povedané. Podpadli niektoré veci, na ktorými ja premýšľam, a to je, že aká je vôbec tá kultúra Slovenska. Ja som si tak všimol, že pri tej diskusii je ľahko sklznúť do toho nadávania na politiku a takých skôr často aj krčmových rečí, čiže potom musí byť tu niekto, kto povie, že pozrite sa, dá sa to ináč a tí ľudia sa znova nastavia. Proste máme to v sebe, to zápecníctvo máme v sebe, proste vidíme ho, ja ho na sebe vidím. A, takže toto je tá prvá vec, dneska to Patrik spomenul, včera sme to aj videli z časti. Druhá je, že ten rozvoj Slovenska, my sme z časti, nie sme už možno, že kde Rumunsko, ale tu bolo isté obdobie, kedy bolo dobre. A možno, že posledných 10 rokov bolo relatívne dobre, mohli sme byť úplne inde. Na druhej strane niečo sa tu vybudovalo, ale niečo stále zostáva, že my sme vyplýtvali šancu. A prečo nie sme ako Silicon Valley? No, pretože nevieme spolu robiť, nevieme strategicky myslieť, nevieme hľadať to, že kde sa to dá. A ja keď som si robil taký research ešte pred tým našim workshopom, tak som sa pozeral, že prečo to nám funguje ináč, tak poprvé tam sú tí ľudia, ktorí sa menia v tých firmách, tam tá dynamika je, niekedy do tej firmy treba fúknuť, ale musia ísť inde, musia vidieť. To je prvé. Druhé je, že oni vedia, že teraz si môj podriadený, na budúce môžeš byť v úplne inej firme, v tretej, ktorej budem robiť môj šéf, s tebou budem robiť, čiže snažím sa s tebou budovať vzťah. A potom ďalšia vec je, že oni už spoločne hľadajú tú možnosť, že kde získať viacej spolu. Že keď teda viem, že ja urobím tortu a niekto iný tam ešte dá nejakú ozdobu, tak na tej torte zároveň robí dvaja. Toto my stále nevieme. A celkom ma to trápi, hnevá ma to, pretože vidím, že už Čechy sú oveľa ďalej a my sa nevieme zobudiť. A potom tak uvažovať, že my tu máme podnikateľov, ktorí zarobili dosť peňazí, možno, že ani o nich nevieme, sú relatívne správni, že keby sa tu tie peniaze investovali namiesto toho, že to dávajú do akcií, že kupujú nehnuteľnosti, tak oni by oveľa viacej zarobili v tých inovatívnych projektoch, na ktorých Patrik robí. Takže my sme si ešte ani neboli schopní vytvoriť tú štruktúru takéhoto niečoho, ani v sebe nejako, a samozrejme, že nás predbehnú. A na druhej strane, podľa mňa to nie je tragédia, lebo my síce nie sme tí americkí, ktorí by to iba predávali, ale nie sme zase ani tí Číňania, ktorí s tým budú mať problém, pretože oni nebudú tak schopní to dať na vonok, ako sú tie Američania. My sme niekde medzi, že dalo by sa to aj tu robiť. Že toto si ja tak odnášam. Že to nadávanie, ja to nevnímam ako nadávanie, my jednoducho musíme veci pomenovať, veci ako keby demaskovať, odkryť. Ja som nedávno s chalami z týždňa sedel a tiež sme sa o tom bavili, že kto má odkryť ľuďom, takým, jak sú moji rodičia, ktorí to nechápu, že aké masívne krádeže sú v tejto krajine. Kto má ľuďom odkryť to, čo Rado pri obede povedal, že nejaký súdruh minister povie, že prečo by ho mal odísť, že predsa keď sú nespokojní zamestnanci, tak majiteľ firmy neodchádza. Čiže oni si myslia, že Slovensko je ich firma. Čiže to nejde o nadávanie, tu ide ako vzburu, ktorú treba urobiť a týchto ľudí jednoducho vyhnať preč. Nie? Pretože to, čo sa to buduje, tí dane my platíme všetci a IDC platí dane, z tých 8 miliónov musí zaplatiť daň. A oni očakávajú, že ten štát, keď už nepomôže, tak aspoň nebude škodiť, momentálne mu škodí.